mi dáváš, no veľa chceš, a čo ty na to, ja chcem co tiež. To čo máš ty, to mám aj ja, a to sme spolu obaja. Ty stále berieš, no nedávaš nič, a to čo ty máš je iba gíč. Nádherná žena, neobvyklé niekto sa smeje. Mať krídla vtáčie, slnko ťa hreje. Ten, kto má krídla, tomu sa darí. Ulica stíchla, povedz mi starý. Ako to zvládaš, že si stále fajn? Minúty rátaš, už sa neobracaj. Na čo sú slová, stačia pohyby. Začínať znova a skúsiť byť bezchybný. Tak ako predtým, keď si chcel byť zlým. Tak ako predtým, keď si chcel byť ním. Tak ako predtým, keď si chcel byť zlým. Tak ako predtým, keď si chcel byť ním. Sa chystajú, tak dlho to ide, ne? A pekne odštartovaný do behu. Áno, prekonania bariéry, ako je jedna na jedna. Ideme! Verné zaváhanie v prvej dráhe. Braňo. Pekný! Rozdeľovač, výborne! Tak toto sa veľmi teší. A čas 16.74, Petericko v prvej dráhe. Nádherný pokus v druhej dráhe. Nábok! Start vydarený. Kariéra mierne Joškovici vpredu, ale Vládo sa nevzdá. Je to Vláďo, teraz, Vláďo! Celkom vyrovná, nebude rozhodovať rozdielovať. Tak to bolo smyk. Jak porebná. Tak to je ono. Toto je muzika na finále. Chlapci, vydržte, máme tu na posledný rozbeh na finále Tatranského pohára. Vilo Štinčík a Marek Veselovský. Start vydarený. Bariéra. Vilo vedie. Marek, teraz, Marek! Vilo ťahá. Drží. Predy, ale rozhoduje. Aj Daniel! Ale
prvá dráha dneska nevyhrala rozhodol. Druhá dráha Marek Veselovský, blahoželáme, víťaz Tatranského pohára 8. ročníka 2010. Ide na